Ahojte. Ahojte. Za tých 20 lajkov musíme ísť jesť lyžičku múky. Hej, ako múka. No, Kika, poď prvá. Alebo naraz. Plnú lyžičku, hej? Nie, neviem. Akože, ukáž to. Akože takto, hej? Počkajte, ja mám takto, hej? Akože plnú. Naklon to trocha. No hej, a akože aj so zapitím, hej? Akože takto. No dobre, 3, 4. Dúfim. Ďalší. Som sa obriala. Ja tú múku mám všade. A ja. No, dobre.